Tanečníci disko skupiny hlavnej vekovej kategórie otvorili v sobotu 15. októbra na javisku Domu kultúry v poradí už 31. koncert tanečnej skupiny Sony. Počas takmer dvojhodinového tanečného ošiaľu sa tu predstavilo 110 tanečníkov vo veku od 5 do 53 rokov. Diváci videli množstvo úspešných súťažných choreografií. Tanečníci sa ukázali nielen v skupinových, ale aj v solo kreáciách či duách. Svoje prvé tanečné kroky predviedli aj deti z tanečnej prípravky pod vedením trénerky Moniky Paračkovej. Okrem skvelých súťažných diskochoreografií sú tanečné koncerty Sony známe aj svojimi zaujímavými témami, s ktorými korešpondujú ďalšie choreografie. Pre tohtoročný koncert si soňáci zvolili názov Retrospektíva. Pri poslednom rozmýšľaní, čo by sme mohli spracovať, padali témy, ktoré už proste boli spracované a nenapadalo nás nič nové, až Lenka Ravasová mala nápad, že spravme nejaké staré choreografie, veď boli skvelé a nie všetci si ich pamätajú, nie všetci ich videli. Tak bol to nápad perfektný, ujali sme sa ho, vyberali sme, čo vlastne budeme opakovať, čo si nacvičíme, ktoré chcú decka si nacvičiť. Snažila som sa vybrať tie, ktoré mali najväčší ohlas u publika a dúfam, že to tak aj vyšlo a že sa všetci potešili. Za 33 rokov existencie vytvorila tanečná skupina Sony množstvo kvalitných choreografií. Retrospektívne choreografie, ktoré divákom ukázali, pochádzali najmä z obdobia po roku 2005. Pripomenuli sme si tancujúcich pirátov, oheň, aerobik, cirkus, prácu v sodovkárni, ale svoje tanečné kúsky predstavili tiež voda, šašovia či kuchári. Posledná tzv. Retro choreografia bola z tanečného koncertu z roku 1998 pod názvom Kankán. Teda nebola to celkom pravda. Bývalé tanečníčky s pomocou súčasných pripravili pre Andy prekvapenie v podobe choreografie z roku 2005 Wild Dances, ktorú znovu nacvičili len za 3 tréningy. Pôvodný nápad bol Lindy Svitekovej, za čo jej patrí veľká vďaka. A bolo to vlastne kvôli tej téme, pretože tá téma bola taká retrospektívna, nostalgická a chceli sme preto zaspomínať. A napadlo nás, že takto zoskupiť bývalé tanečníčky bol fajn nápad. A aby o tom ani nevedela, tak to sme vymysleli tiež. Sice trošku nám to prekazila, ale myslím si, že to bolo inak perfektné prekvapenie. Čakala som to, ale bolo to krásne a teším sa z toho, že prišli podporiť náš koncert. Po retrospektíve nasledovala séria ešte súčasných úspešných tanečných diskočísiel všetkých vekových kategórií a po nej už tradičná rozlúčka s divákmi v podobe špeciálne pripravenej klaňačky, ktorou sú takisto koncerty Sony veľmi známe.